Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Aj v tomto dieli nás čaká intelektuálna strava. Budeme hrísť do šachovnice na stránke Chess Tempo. Som bielý, mám dve veže, štyri ľahké figury. Super má dve veže a tiež štyri ľahké figury. Tento jazdec na poli D7 je vo väzbe. Čo by sme mohli nejako využiť a získať ho, pretože keby som zahral jazdec na C6, tak utočím na dámu na B8 a hrozím aj vidličkom na poli E7. Takže čierny ma bude musieť zjať. Ja ho zoberiem pešiakom a ten pešiak útočí už na toho spomenutého jazdca, ktorý je vo väzbe. Keby s ním čierny ustúpil, tak príde o väžu. Keď mi toho pešiaka zoberie, tak príde o jazdca. Takže jazdec na C6. Beriem strelca. Beriem jazdca. Beriem väžu. Beriem väžu. Beriem strelca. A skončil som s mojím rekordom 1573 a hlavne so strelcom navyše. Pozrieme si chyby, posledné dve. Tu som si povedal, že tohoto pešiaka nemám ako zachrániť. A hneď som vzal väžu na A6. Uvažoval som aj o šachu väže na B8, ale nevšimol som si, že to by bolo to správne riešenie, pretože ponechávam väžu na B slepci a väžu na A6 môžem teraz zobrať tú druhou väžou. A ešte jeden problém, to by mal byť tento. Vôbec si na tento problém nespomínam, to je zaujímavé. Robil som tu nejakú chybu. Predpokladám, že tú vidličku som videl, ale potom som asi urobil nejakú chybu v ďalšom ťahu. Takže dáma na C5 šach. Predpokladám, že som zobral aj toho strelca. Neviem, akej chyby som sa tu vlastne dopustil. Aha. Tu bol, myslím, že správny ťah predstavenie tej veže a ja som ustúpil kráľom. Tak. A ešte si môžem aj túto chybu pozrieť. To je poučná chyba. Porušil som svoje pravidlo. Nepozeral som si naskôr nekryté kamene. Keby som si ich pozrel a spojil to s týmto uškom, tak by som prišiel na tento ťah a mal by som väžu. Takže môžeme sa vrátiť späť k riešeniu úloh. Úloha číslo 2. Som čierny. Mám dve veže a jazdca. Super má dve veže a tiež jazdca. Máme dámy. Visiace figury nevidím. Bielý nemá krytú vežu na B1. A to je všetko. Mám v centre jazdca.
tento pešiak je v podstate v relatívnej väzbe, len ťah jazdec na C3 by mi teraz priniesol zisk, myslím, že kvality. Tak, keby som zahral, tak moje povinné kašľanie máme už za sebou. Takže jazdec na C3. Ak ma zoberie vežou, ja ho zoberiem dámov, tú väžu. Získavam kvalitu. Ak mi zoberie dámu, ja zoberiem dámu väžou. Ak by ma zobrali pešiakom, to by bola veľká chyba. Ako som už povedal, ten pešiak B2 je vo väzbe. Odskok kráľa na druhú stranu, myslím, že neprináša nič. Takže jazdec na C3. Nemala by tam byť žiadna chyba. Teraz beriem väžu. A získal som kvalitu. Môžem pokračovať. Mám ešte asi 7 minút. Som bielý, mám dve ľahké figúry a väžu. Super má tiež dve ľahké figúry a väžu. Visí mi dáma. Takže pravdepodobne treba nejaký ťah s tou dámou. Vždy, keď je jazdec, treba dávať pozor na vidličky. Takže keby som s tou dámou zobral strelca na F7. Takže získavam ľahkú figuru. Po dáma na F7. Prichádzam o dámu. Takže vidlička. Jazdec na D6. By nič neriešila, pretože čiery by mi jednoducho vzal ešte aj väžu. Takže by som prišiel o väžu, o dámu a mal by som strelca a väžu. Takže treba rozmýšľať ďalej. Takže môžem definitívne zavrhnúť ten ťah dáma na F7. Vyzerá to tak, dáma na F7, dáma na F7. Sice ten ťah je vlastne dobrý. Ja tú vidličku dám až po tom, čo zoberiem tú dámu z väžou. Takže ešte raz. Dáma na F7. Dáma na F7. Mám. Získal som ľahkú figuru, prišiel som o dámu. Tú dámu zoberiem. On ma zobere kráľom. Dám teraz tú vidličku. A získam ešte aj väžu. Takže čierny príde o 3 figúry a len o 2. Takže ideme na to. Šach. Dáma na F7. No a teraz tento ťah je dôležitý. A až teraz tá vidlička. Úloha číslo 4. Na ktorú mám ešte 4 minúty. Takže som čierny, mám väžu a strelca.
Adamu. Super má vežu, jazdca Adamu. Vysí mi dáma. Super, takéto problémy nemá. Takže čo teraz zahrať? Keby som zobral toho jazdca, dajme tomu so strelcom. Takže beriem jazdca so strelcom. Strelec na C3. To by som prišiel o dámu. Ale super by prišiel tiež o dámu. Dokonca je možný aj ten ťah, že strelec na C3. A ak mi on zoberie dámu vežou, zobrať najskôr tú vežu pešiakom. Tú premenu by myslím, že zastavil ťahom dáma na G1. Takže treba sa rozhodnúť. Predpokladám, že to bude aj na úvod branie toho jazdca na C3. A treba sa rozhodnúť, čím toho jazdca vziať. Tak. Keby som zobral toho jazdca dámou. Dáma na C3. Je to šach. Ak nechce prísť bielý o figuru, tak mi zoberie dámu. Takže dáma na C3, dáma na C3. Prehrávam o dámu. Mohol by som tú dámu zobrať so strelcom. Strelec na C3. On by ma zobral kráľom a bola by to len obyčajná výmena. Ja prídem o dámu a o strelca, on o dámu a o jazdca. Nejako treba v úvodný okamih zapojiť do hry túto vežu. Takže skúsime ten druhý variant. Dáma na strelec na C3. Strelec na C3. Keby mi super zobral vežou dámu, toto vyzerá byť nádejnejšie, pretože strelec na C3. Prvou možnosťou je super mi zoberie dámu. Ja mu zoberiem dámu. A momentálne vyhrávam o ľahkú figuru od toho jazdca. Ak by mi súper zobral toho strelca na D4, ja mu zoberiem vežu. No ak sa rozhodne odísť s tou vežou, tak získal som ľahkú figuru. Takže vyzerá to tak, že riešením je ťah strelec na C3. A čo keby po strelec na C3 zahral bielý dáma na C3? Tak zatiaľ by to bola len výmena
ľahký figur. No a teraz by som ja mohol zapojiť do hry tú väžu. A hrozím ziskom celé väže. Takže zahrám ťa strelec na C3. Nemám už čas rozmýšľať. Môj limit vypršal. Takže strelec na C3. Teraz som počítal zbraním dámy. S tým, že ak ma zobere s kráľom, zoberem mu väžu. Ak odíde s väžou, tak získal som ľahkú figuru. Dobre. Lúčim sa optimisticky. Vyriešil som dosiaľ problém s najväčším Gliko. Majte sa.